Nevšedný zážitok má Anton Mráz z Bratislavy. Včera večer ho na balkóne vystrašil okáň hruškový. Ide o najväčšieho stredoeurópskeho motýla, ktorý sa na Slovensku vyskytuje iba zriedka. Má presne 15,5 cm, volá sa Boris a včera večer mal medzi pristátie práve tu v bratislavskom Ružinove. A to rovno na balkóne pána Antona. Zrazu doletel, nevedel som, či je to motýl alebo vták, lebo bol veľmi aktívny, strašný hluk robil. Takže najprv som sa naplašil. V zápätí však prišlo vážne rozhodnutie. Museli sme rýchlo nájsť takú krabicu veľkú, pretože on bol veľmi aktívny, aby sa mu niečo nestalo. Tak sme z tej krabici vysypali rýchlo koláče a tam sme ho dali. Okáň hruškový je celkom jednoznačne nádherným motýlom, ktorý sa píši titulom najväčší stredoeurópsky, možno aj európsky motýl. Ide o vzácny druh, ktorý sa na Slovensku vyskytuje skutočne iba zriedka. Teraz rozmýšľame, či ho vypustiť teraz cez deň, keďže oni cez deň viac teda oddychujú, alebo počkať do večera a potom určite ho vypustíme. Ako sme sa však dozvedeli, ani voľnosť motýľovi nepomôže. Nemá dostatočne vyvinuté tráviace ústrojenstvo a tak v podstate po krátkom čase svojej dospelosti zomiera od hladu. Je to smutný osud nádherného motýla. Darina Mikolášová, televízia Markíza.